Cítiš tú vôňu, Sara? Je to pách spáleného pušného prachu a kovová chuť našej krvi, ktorá zalieva sedadla toho prekliatého taxíka. Sedím hneď vedľa neho. Cítim teplo hlavne z pištole, ktorú stále drží v ruke. Muž, ktorý nás učil behať a chodiť, sa práve rozhodol, že už neurobíme ani krok. 9 striel. Každá jedna za moju túžbu po slobode. Jedna za každé tajné rande. Jedna za každý sen o tom, že raz budem lekárkou. Otec sa na mňa ani nepozrel. Pre neho som v tej chvíli nebola dcéra, bola som len problém, ktorý trebalo v tej chvíli okamžite odstrániť. Hovoria tomu vražda z octi. Ale pozrite sa na nás. Kde je v tom česť? Je to len čistá, primitívna nenávisť, maskovaná tradíciou. Náš otec nás neposlal do neba. On nás popravil v mene svojho chorého ega. A najhoršie na tom všetkom, že kým sme my v tú noc chladli, on vystúpil z auta a pokojne odkráčal do tmy. 12 rokov žil, dýchal a pil kávu. Zatiaľ, čo my sme boli v hrobe. 12 rokov ho naša vlastná rodina schovávala pred spravodlivosťou. Obete z krimi príbehov majú tvár, ale nemajú hlas. V mojich videách ho dostanú. Rozprávajú svoj tragický príbeh sami, tak, ako sa naozaj stal, aby sa na ne nezabudlo, aby ich smrť nebola zbytočná. Volám sa Amina a toto je moja sestra Sara. Pripravte sa, pretože toto nie je rozprávka. Toto je realita, ktorú sme museli prežiť a kvôli ktorej sme museli zomrieť. Boli sme si všetkým. Zdieľali sme izbu, zdieľali sme posteľ, zdieľali sme sny o tom, že raz budeme slobodné. Ale náš príbeh sa nezačal nami. Začal sa chybou, ktorú urobila naša mama, keď mala len 14 rokov. Mama bola typické texaské dievča z veľkej katolíckej rodiny. Mala 14, keď stretla jeho, Jazera. Mal 29. Ten vekový rozdiel bola priepasť, ktorú vtedy nikto nechcel vidieť. Sľúbil jej rodičom peniaze. Sľúbil im, že sa o ňu postará. A oni videli o jednu starosť menej, o jeden hladný krk menej. V 15 si ho vzala. Otec prišiel z Egypta. Priniesol si so sebou svoje tradície, svoju kultúru a svoju potrebu ovládať. Prvých pár mesiacov bolo sladkých. Výlety do Egypta, úsmevy, sľuby, ale potom sa maska začala rozpadať. Začal mamu odstrihávať od svojej rodiny. Povedal jej, že jej súrodenci sú príliš americkí, príliš slobodní. Chcel ju mať pre seba. V úplnej izolácii. Zatiaľ, čo on mal aféry a žil svoj život, doma vládol tvrdou rukou. Fyzické násilie, psychický teror. A potom sme prišli my. Najprv sa narodil náš brat Islam. Potom ja a nakoniec Sara. Boli sme 3 deti v jednom dome. Ale žili sme v 2 rôznych svetoch. Presne tak. Islám bol otcov miláčik. Mal vlastnú izbu, televízor, počítač. Mohol fajčiť, chodiť von. Pre neho neexistovali pravidlá. Ale my sme boli jeho majetok. Amina, ty si bola tak krásna, sebavedomá. Milovala si ružovú farbu a vždy si sa snažila všetkých rozosmiať. A ty si bola môj malý rebel. Moje dievčatko v teniskách, ktoré chcelo byť lekárkou. Mala si v sebe toľko života, toľko chute pomáhať. Ale v otcových očiach sme boli len niečo, čo treba strážiť. Žiadny internet, žiadni priatelia. Žiadne školské akcie, pokiaľ to on nedovolil. Každý náš krok bol pod drobnohľadom. Každý náš úsmev smerom k vonkajšiemu svetu bol vnímaný ako zrada. Boli sme 2 telá a 1 duša. Vedeli sme, že kým máme jedna druhú, možno to prežijeme. Ale vzduch v dome bol stále hustejší
Otec nám vytvoril zoznamy pravidiel, ktoré sa nedali splniť. Chceli sme len žiť ako ostatné dievčatá v Texase. Lenže otec mal iný plán a ten plán nemal nič spoločné s našim šťastím. Mal niečo spoločné s jeho cťou, s jeho kontrolou a s tým, čo bol ochotný urobiť, aby nás nikdy nepustil. Pamätáš si na ten pocit, Amina? Keď sme vošli do obývačky a vedeli sme, že nie sme sami. Aj keď bol otec v práci, jeho prítomnosť tam stále bola. Cítili sme ju v každom rohu. Boli tam kamery. Všade sledoval nás, keď sme jedli, keď sme si robili úlohy, dokonca aj keď sme spali. Bolo to šialenstvo. Otec si nahrával naše rozhovory. Niekedy sme našli nad posteľou alebo za nábytkom diktafóny. Chcel vedieť, o čom sa rozprávame, na koho myslíme. Pre neho sme neboli céry. Boli sme jeho majetok, ktorý nesmel byť poškvrnený západným svetom. Tak sme sa naučili klamať. Stali sa z nás profesionálne herečky. Doma sme boli tie tiché, poslušné céry v tradičnom oblečení, ktoré len študujú. Ale v škole? V škole sme konečne mohli byť sami sebou. Tam sme mohli byť tými dievčatami, ktorými sme skutočne boli. Ty si bola tá krásna Amina, za ktorou sa každý obzrel. A ja som bola tá, čo sa stále smiala a plánovala si budúcnosť. Mali sme svoje tajomstva. Malé kúsky slobody, ktoré sme si ukradli. Ja som mala Josepa. Bol to môj úkryt pred svetom. Keď som bola s ním, nebola som tá ustrašená dievčina. Bola som konečne milovaná. Ale každé stretnutie, každá SMS správa. Vedela som, že ak to otec zistí, tak ho zabije. Ja som to cítila tiež. Ten strach, že sa niečo prevalí. Otec začal byť posadnutý našou cťou. Neustále hovoril o tom, ako ho americká kultúra uráža, ako nás kazí. Keď sme prišli zo školy o 5 minút neskôr, bol z toho výsluch. Ak sme sa usmiali na nesprávneho človeka, prišiel trest. Islám sa na nás len pozeral. Niekedy mi prišlo, že nás ľutuje, inokedy bol len ďalším otcovým okom. Hovorila som to Josepovi. Znova a znova. On sa všade dostane, vie všetko. Nebola to paranoja. Bola to naša realita. Otec nás nahrával. Skryté mikrofóny v izbách, kamery sledujúce každý náš pohyb. Bála som sa zdvihnúť aj verejný telefón na ulici. Mala som pocit, že keď je aj tisíce kilometrov ďaleko, sleduje nás cez ďalekohľad z nejakého temného kúta. Že dýcha priamo za mojím chrbtom. Sledoval ma aj v práci. Pracovala som v obchode s potravinami. Mala som tam brigádu. Chcela som len kúsok normálneho života. Ale on tam stál s kamerou. Natáčal ma, ako blokujem tovar. A potom doma prišiel trest. Prečo? Pretože som sa na zákazníkov príliš usmievala. Podľa neho bola aj slušnosť k cudzím ľuďom len hriechom, ktorý si zaslúži ranu. Ale tie rany, tie neboli najhoršie. Najviac bolelo to ticho. Mamine ticho. Vedela všetko. Vedela dokonca, že ma otec zneužíva. Vedela, že ma zlomil, že do mňa vnikol, že mi vzal moju dôstojnosť skôr, ako som stihla dospieť. Povedala som jej to. A ona neurobila nič, len sa pozerala inám. Keď mala Amina 16, otec ju vzal do Egypta. Tváril sa, že je to výlet, ale bol to trh s otrokmi. Chcel ju vydať za svojho starého priateľa. Amina však bola silná. Povedala nie. Vrátila sa domov. Ale domov už nebol skutočným domovom. Bola to len čakáre na smrť. Potom nás presťahoval do Louisville, 32 kilometrov od nášho starého života. Myslel si, že nás tým odreže od sveta, ale tým nás len prinútil k úteku. A potom prišli tie momenty, keď sa maska úplne zosypala. Pamätáš si, ako na nás mieril zbraňou? Len tak, aby nám ukázal, kto má moc. Aby nám pripomenul, že náš život patrí jemu. Vtedy som si uvedomila, že z toho domu sa nedá len tak odísť. Z toho domu musíme utiecť. Mama o tom vedela. Videla tie modriny, počula krík.
Niekedy nás chránila, ale inokedy sa bála rovnako ako my. Boli sme v tom sami. Dve sestry, ktoré si v noci v posteli šepkali plány na útek. Zatiaľ, čo červené svetielko kamery blikalo v rohu. Vedeli sme, že slúčky sa sťahujú, že otec začína strácať trpezlivosť, že jeho hnev už nie je len v slovách, ale v každom jeho pohybe. Blížil sa moment, kedy sa budeme musieť rozhodnúť. Zostať a podrobiť sa, alebo utiecť a riskovať všetko. Vedela som, že milovať Josepa znamená riskovať život. Hovorila som, že náš vzťah nebude jednoduchý, že musí byť opatrný, lebo ak nás chytia, zabijú oboch. A preto mi Joseph kúpil iný telefón. Mali sme pravidlo. Vždy som písala prvá z tajného miesta a s tajným heslom. Naše jediné bezpečné útočisko boli tréningy. Tam, uprostred kopancov a úderov do vriec, sme si kradli pohľady. Tam som sa cítila silná, ale doma som bola nikto. Všetko sa to začalo rúcať, keď sme sa rozhodli prehovoriť. Povedali sme to tete, maminej sestre. Povedali sme jej všetko, že sa otec k nám správa ako k otrokyniam, že sa nám vyhráža smrťou, že nás zneužíval. Keď sa to dozvedela mama, bola v šoku. Aspoň vtedy to tak vyzeralo. Išli sme na políciu, konečne sme podali trestné oznámenie. Odišli sme z domu. Mysleli sme si, že sme konečne voľné. Sloboda trvala len pár dní. Otec všetko poprel. Každé slovo, každú modrinu. A mama, tá, ktorá nás mala chrániť, tá sa zlomila ako prvá. Prinútila nás to stiahnuť. Povedala, že ak to neurobíme, tak otec pôjde do väzenia. Ako by to bolo niečo zlé. A my sme sa opäť vrátili do jamy levovej. Všetko bolo po starom, len tá nenávisť v jeho očiach bola ešte hlbšia. Začiatok roku 2007. Na ten deň nikdy nezabudnem. Otec prehľadával našu izbu. Bol ako posadnutý. A potom našiel list. Milostný list, ktorý Amina napísala Josephovi. Videla som mu to na tvári. Ten čistý, vražedný hnev. Chcel meno. Chcel vedieť, kto je ten chlapec, ktorého miluje viac než jeho pravidla. Mlčala som, aj keď ma začal udierať. Až kým sa mi nespustila krv, stála som si za svojím, lebo som vedela, že ak poviem jeho meno, Joseph zomrie. Bola som pripravená zomrieť, len aby som ho ochránila. O pár dní nás otec prinútil zbaliť sa a odísť do iného mesta. Chcel nás odrezať od všetkého. Chcel, aby sme zmizli. Ale my sme nezmizli. Amina mala ten druhý telefón. Písala, že sa otca bojíme, že je schopný všetkého. Plánovali sme útek. Vedeli sme, že v tomto dome nás čaká len smrť alebo doživotné otroctvo. Bol 26. december 2007. Druhý sviatok vianočný. Svet vonku oslavoval. My sme utekali. Kým bol otec v práci, tajne nás vystvihli aj s mamou. Šli sme smerom na Oklahomu. V aute sme všetci vytiahli SIM-karty a vyhodili ich von oknom. Chceli sme prerezať posledné vlákno, ktorým nás mohol nájsť. Prvé noci v hoteli, pod falošnými menami. Prvýkrát som sa nadýchla bez toho, aby ma bolel hrudník. Keď otec a náš brat Islám zistili, že sme preč, urobili niečo odporné. Išli na políciu. Nahlásili nás, že sme nezvestné. Vraj nás uniesli nejakí teroristi. Chceli nás vystopovať cez úrady. Chceli nás dostať späť do tej klietky. Povedali sme to len 5 ľuďom. 5 ľuďom, ktorým sme verili. Všetci vedeli, že ak nás nájde, bude koniec. Boli sme na úteku, uprostred zimy a v petách sme mali muža, ktorý svoju česť miloval viac než svoje dcery. Joseph bol ale iný, miloval ma, tak ako nikto predtým. Stála som tam za pootvorenými dverami a počula som ten prekliatý rozhovor. Našej mame volal strýko, hovoril jej o kultúre, hovoril jej, že žena nemôže len tak odísť. Sľuboval jej, že sa otec zmenil, že všetko bude iné. Cítila som, ako sa mi žalúdok zviera. Sľúbili sme si, že rodinu nebudeme kontaktovať. A ona práve tento sľub spláchla do záchodu. Mama plakala.
Sľubovala, že tentokrát to bude iné, že nás miluje. Chceli sme jej veriť, lebo ak neveríš vlastnej matke, komu na tomto svete ešte môžeš? Ale potom prišiel 30. december, vraj návšteva hrobu starej mamy. Celé roky sme na tom hrobe ani neboli, ani sme na nepomysleli a zrazu sa naša mama tvárila ako najlepšia dcéra. Neverila som jej ani slovu. Cítila som, že nás ťahá do pasce, že nás vedie na bitúnok. V polovici cesty sa mama zlomila. Priznala, že klamala, že žiadny hrob neuvidíme, že ideme rovno k nemu domov. Povedala, že s ním bola v kontakte, že jej sľúbil, že sa všetko zmení. Pozerala som von oknom na ubiehajúcu cestu a v duchu som kričala. Videla som Aminu, ako trasúcimi rukami vyťahuje mobil. Bola to jej posledná linka k životu. Písala som Josepovi, že ideme naspäť, že sa bojím, že nás zabije. Keď sme dorazili, odmietla som vstúpiť do toho domu. Zostala som u kamarátky. Ale on hral hru. Posielal mi tam jedlo, odkazoval mi, že mu chýba, že je pokojný a že sa z neho stal iný muž. Bol to psychologický teror, zabalený do láskavých gest. Otec aj náš brat Islam na nás tlačili. Na Aminu, aby sa vrátila domov. Že jej všetko odpustia. Že sme znova rodina. Písala si mi. Tvoje správy boli ako varovné výstrely. Nechoď tam, Sárah, je to pasca. Zabije nás. Mala si ma poslúchnuť, sestrička. Mala si utiecť so mnou. Ale mama ťa držala za ruku a otec ti sľuboval mier. Nevedeli sme, že tá zmena, o ktorej mama básnila, bude mať podobu 9 rán z pištole. Už nebolo cesty späť. Boli sme opäť v jeho moci. A mama, tá len stála a pozerala sa, ako sa okolo nás zatvára tá klietka, ktorú sama pomohla postaviť. Nový rok 2008. Otec mi volal, naliehal. Vravel, že dnes musím prísť. Moje vnútro kričalo nie, ale zvyšok rodiny ma prosil. Len ho príď navštíviť, Amina, chce mier. Keď som prekročila práh nášho domu, stalo sa niečo, čo som nečakala. Otec ma objal, poboskal ma na líce. Cítila som z neho tabak a niečo iné, niečo chladné. Povedal, poďme zo Sárah na večeru. Porozprávame sa ako rodina. Nastúpili sme do jeho taxíka. Amina si sadla dopredu vedľa neho. Ja som si sadla dozadu. Chcela som veriť, že aspoň raz v živote nás uvidí ako svoje céry. A nie ako svojich nepriateľov. Taxík sa pohol. Ale nešli sme do žiadnej reštaurácie. Svetlá mestá mizli a my sme smerovali na opustené parkovisko pri hoteli. Bolo 7 hodín večer. Ticho v jeho aute bolo tak silné, že by sa dalo krájať. Otec sa ani neotočil. Len odrazu vytiahol zbraň. Prvé 2 výstrely patrili mne. Videla som ťa klesnúť, Amina. Skríkla som, ale otec sa už otáčal ku mne. 9 rán a potom vystúpil a nechal nás v tej tme. Triasli sa mi prsty, ale nahmátala som mobil. Vytočila som 911. Pomôžte mi, ja zomieram, otec ma postrelil. Lápala som po dýchu. A vieš, čo urobil ten človek na druhej strane linky? Nechal ma tam čakať. Umierala som. A v uchu mi znelo len ticho operátora. Pretože ma nevedel nájsť. Zazneli ďalšie výstrely. Otec sa vrátil, aby sa uistil, že tvoj hlas už nikto nezačuje. Hovor sa prerušil. Zostalo len ticho, vôňa krvi a dymu. Otec odkráčal, mal pripravené náhradné oblečenie a čakalo ho tam iné auto. Celú túto vec si naplánoval do posledného detailu. Nechal nás tam ako odpad vo svojom vlastnom taxíku. Trvalo to 50 minút. Takmer hodinu sme tam ležali, kým nás niekto našiel. 50 minút sme boli sami. Keď konečne dorazila polícia, bolo už neskoro. Naša cesta sa skončila na špinavom parkovisku,
Zatiaľ, čo náš vrah, náš vlastný otec zmizol v noci. Vyšetrovatelia vedeli, kto to urobil. Všetky dôkazy viedli k nemu. Ale on bol preč. Ten, ktorý nás mal milovať najviac, nás zabil najkrutejším spôsobom. Naša rodina hrala divadlo. Povedali policajtom, že nič nevedia. Že otca nevideli mesiace. Že zmizol. Zablokovali si čísla. Odstrihli sa od sveta. Chránili vraha a nie pamiatku svojich dcér. Mali sme 2 pohreby. Jeden kresťanský, druhý islamský. Aj tam, uprostred slz a kvetov sa ozýval krik a spory. A on sa zatiaľ kdesi v tme potmehúcky usmieval. Stal sa z neho prízrak. Niektorí tvrdili, že ho videli v Egypte, New Jersey, New Yorku. Ale pravda bola omnoho viac odpornejšia. Bol blízko. Celý čas bol na dosah ruky. V roku 2014 ho FBI dala na zoznam 10 najhľadanejších zločincov sveta. $100,000 za informáciu o mužovi, ktorý zničil naše životy. 6 rokov unikal. A my sme z druhého sveta sledovali, ako mu naša rodina kryje chrbát. Až prišiel rok 2017. Harry, obyčajný údržbár, v bytovke nášho brata Islama. Uvidel tam človeka. Tvár, ktorá sa mu zdala povedoma. Starý muž v byte mladého syna. Harry si bol istý. Keď vyšetrovatelia zaklopali na dvere, Islam začal zúriť. Mával rukami, odmietal spolupracovať. Vedel, že slúčka sa sťahuje. Nainštalovali mu odpočúvacie zariadenie. O 1 ráno zachytili tie slová, z ktorých mrazí. Máme problém. Polícia vrazila dnu. Ale otec bol opäť rýchlejší. Sklenené dvere na terase boli otvorené. Kríky pod balkónom dolámané. Ten tieň, ten netvor skočil do tmy a zmizol ako potkan. Nechal tam okuliare a ohorky z cigariet. Keď labák FBI porovnal DNA z týchto predmetov s našou krvou na tom parkovisku, nebolo pochyb. Bol to on, náš biologický otec. Parazit, ktorý sa schovával v byte vlastného syna. Kým sme my boli len mená v policajnom spise. Trvalo to ďalšie 3 roky. August 2020. Dom v Houstone. Sledovali ich 24 hodín denne. Videli Islama, ako vchádza dnu. Videli tieň 3. muža za závesom. A potom, 26. augusta, po 12 rokoch, 4 mesiacoch a 25 dňoch, dvere vyleteli z pantov. Našli ho. Mal 63 rokov. Bol zostarnutý. Ale boli to tie isté oči, ktoré sme v ten večer videli v tom taxíku. Zatkli aj Islama. Aj nášho strýka Yazina. Celú tú sieť klamstiev, ktorá ho držala pri živote, kým sme my boli mŕtve. Mama sa s ním po zatknutí rozviedla. Povedala, že teraz už konečne môžeme odpočívať v pokoji. Ale môžeme, Sara? Potom všetko bol august 2022. Súdna sieň v Dallase. Sedel tam. Ten istý muž, ktorý nás mal v novoročný večer poboskať. A potom nás pripraviť o život. Povedal, že pri tých vraždách nebol. Vraj nás niekto sledoval. On pocítil hrozbu a utiekol. Povedal, že nás nechal v tom taxíku same, aby vraj zachránil seba, lebo vraj on bol terčom. Porota mu neverila. Stačili im 3 hodiny, aby zmietli jeho klamstvá zo stola. Bol uznaný vinný. Dostal doživotie bez možnosti podmienečného prepustenia. A nezostal v tom sám. Spravodlivosť si prišla aj pre tých, ktorí mu tie roky podávali ruku. Náš brat Islam priznal sa. Dostal 10 rokov federálneho väzenia za to, že nás zradil a ukrýval nášho vraha. Má dosť času premýšľať o tom, či vernosť vrahovi stála za stratu 2 sestier. A náš strýko? Ten sa snažil zachrániť si kožu do poslednej chvíle. Tvrdil, že ho nenávidí, že by mu nikdy nepomohol, keby vedel. Klameš, vedel si všetko. Dostal 12 rokov vo federálnej väznici. To je cena za tvoju spoluúčasť. Boli sme len 2 dievčatá. Chceli sme normálne veci, chceli sme chodiť von s priateľmi, zarobiť si vlastné peniaze.
Smiať sa bez strachu, že nás niekto sleduje. Veci, ktoré sú pre ostatných samozrejme, boli pre nás rozsudkom smrti. Otec hovoril, že bránil našu česť. Ale aká je česť v tom, keď otec namierí zbraň na svoje vlastné céry? Často sa pýtam, kedy sa to v tebe zlomilo, mama? Kedy si prestala byť našou matkou a stala si sa len jeho tieňom? Vedela si všetko, videla si tie slzy, cítila si náš trasúci sa dých, keď otec vošiel do miestnosti. Hovorili sme ti o tom, čo nám robí, o tom pekle, ktoré sme zažívali za zatvorenými dverami. Vzala si nás na políciu. Na moment sme si mysleli, že si naša hrdinka, že nás vyvedieš z tej tmy, ale potom si nás hodila späť k tým levom. Prinútila si nás klamať. Prinútila si nás stiahnuť obvinenia, aby si ochránila muža, ktorý nás zničil. Povedala si, že otec sa zmení, ale ty si vedela, že klamal. Vedela si, že nie sme v bezpečí. Hovoria tomu vražda zo cti. Ale aká je česť v tom, keď matka dovolí, aby jej dcéry odišli na smrť? Si čiastočne na vine. Mohla si nás vziať a už nikdy sa neotočiť. Mohla si nás nechať v Oklahome. Ale ty si nás zobrala naspäť. Všetko sa to dalo zastaviť. Každý krok k tej osudnej noci mal varovné znamenie. Sociálni pracovníci, polícia, rodina. Všetci videli trhliny. Ale najviac si ich videla ty. Táto tragédia nebola nevyhnutná. Nebol to osud. Bola to séria rozhodnutí, ktoré nás stáli život. Dnes sme len príbehom v dokumentoch, ale pod tými titulkami sme my. Dve sestry, ktoré chceli len tvoju ruku, ktorá by nás vyviedla von. Namiesto toho sme dostali otca, ktorý nás nenávidel, a matku, ktorá nás nedokázala milovať viac než svoj strach. Dúfame, že náš príbeh niečo zmení, že iné matky nebudú mlčať, že iné céry stihnú utiecť, že raz slovo česť už nebude znamenať krv nevinných detí. Ak chcete počuť aj iné príbehy ústami obeti, dajte prosím odber a zapnite zvonček, aby sa niečo také, ako sa stalo nám, už nemuselo stať nikomu ďalšiemu. Sme Amina a Sarah. A ďakujeme, že ste si vypočuli náš tragický príbeh.